Máme na Slovensku a všade na Európe jeden spoločný problém. Vlani sa na Slovensku narodilo len 42 000 detí a zomrelo okolo 53 000 ľudí. K tomu sa ešte tisíce ľudí odsťahovalo napríklad do Rakúska, Anglicka alebo Švajčiarska. Keď tento trend bude pokračovať, tak za 200 rokov by na Slovensku nemali byť žiadni Slováci, lebo všetci buď zomreli alebo odišli do zahraničia. Existuje veľa dôvodov, prečo obyvateľstvo klesá, ale ten hlavný dôvod je, že ľudia nemajú deti a na tento problém sa budem v tomto videu zamerávať. Každá vyspelá krajina, okrem jednej výnimke, má pôrodnosť pod mierou reprodukcie, čo je 2,1 detí na ženu. Dôvody pre tú nízku pôrodnosť nie sú len kultúrne, ale aj ekonomické. Kultúrne dôvody sú fakt téma na iné video, lebo je to ovplyvnené náboženstvom, feminizmom, sexualitou, zdravím a propagandou. A sú to veľmi dôležité faktory, ale tie sa musia dlhodobo vyriešiť. Ekonomicky som presvedčený, že s dobrou politikou sa behom 5 až 10 rokov môžeme dostať od 1,4 detí na ženu na okolo 2 deti na ženu. Lebo nikto nechce mať veľa detí, keď nemá dosť peňazí, nemá kde bývať a nemá dostatočnú podporu od rodiny, ale aj od štátu. Podpora od štátu existuje, ale je to tak, ako to ChatGPT povedal. Slovenský systém podporuje rodiny, ale nie natoľko, aby výrazne motivoval mať viacej detí. Slovenský štát ti dáva lineárnu podporu, takže za jedno dieťa dostaneš napríklad celkom 150 eur od štátu, na 2 deti 300, na 3 deti 450 a tak ďalej. Problém je v tom, že náklady rastú rýchlejšie, lebo každé dieťa ti nielen stojí viacej peniaz, ale aj viacej času. Mať 4 alebo viacej detí je full-time job pre matku a z jednoho platu sa už bohužiaľ nedá žiť. V tomto nie je Slovensko jediná krajina, ale čo je na Slovensku iné, je, že každá krajina vedľa nás, okrem Ukrajiny, sa má na tom lepšie ako my. Oni majú buď lacnejšie ceny, vyšší plat ako my, alebo dokonca tie dve veci dohromady. Keď žiješ na Orave alebo na Spíšu, tak sa ti oplatí ísť nakúpiť do Poľska. Ale čo s ostatnými? Toto fakt nie sú podmienky na to, aby sme mali viacej detí. Väčšina mladých si nevie predstaviť sa starať o vlastné dieťa, keď sa ani nevedia postarať o seba. Ale na čo potrebujeme viacej Slovákov? Veď by to tiež nebolo zlé, keby nás bolo menej. A ja s tým súhlasím, lebo za dobrých podmienok by to bola super vec. Tento post to dobre zhrňuje. O nie, obyvateľstvo klesá. Kto bude kúpovať nehnuteľnosť? Asi budeme musieť znížiť ceny. Kto bude loviť ryby a vyhadzovať odpadky? Asi budeme musieť na to pozerať, ako sa náklady budú znižovať a znečistenie bude miznúť. Kto bude chodiť na brigády, keď nebude dosť ľudí? Asi budeme musieť zvýšiť mzdy. Keď bude menej ľudí, tak všetci budú bližšie k sebe. Kto bude páchať kriminalitu? Aká hrôza to je? Budeme mať lacnejšiu nehnuteľnosť, menej znečistenia, vyššie mzdy a menej kriminality. Ako toto len prežijeme? Takto by to bolo ideálne, lenže pritom sú dva hlavné problémy. Prvý problém sú dôchodky. Naše obyvateľstvo stárne a je menej mladých, ktorí by pre nich zarábali. Buď by sa museli zvýšiť dane, takže by ťa mladí nevolili, alebo budeš musieť zvýšiť dôchodkový vek, ale potom by ťa zase starí nevolili. Takže je potreba mať ľudí, ktorí budú zarábať pre dôchodky a toto je ten druhý problém. Lebo elita sa snaží na nás tlačiť migráciu z Afriky a Blízkeho východu, aby oni zarábali pre tie dôchodky. Lenže znáte môj názor na to a tie problémy, ktoré by s masovou migráciou prišli na Slovensko. Takže v tejto situácii je dôležité, aby sme mali vysokú pôrodnosť, aby sme neboli závislí na migrantoch. Teoreticky by sme to neboli s nízkou pôrodnosťou, ale bolo by to ťažšie obdobie pre nás a väčšina ľudí nie je na to pripravená. A posledný dôvod, ktorý niektorí ľudia majú, je, aby nás Rómovia nepredbehli. Lebo oni majú viacej detí ako my a keď to takto bude pokračovať, tak by za 100 rokov mohli byť väčšina. Ale to sú celkom extrémne odhady. Tak to zatiaľ nevidím ako problém. Teraz je otázka, ako by sme pôrodnosť mohli zvýšiť ekonomicky. Pozval som si pre toto video jednoho z mojich followerov, s ktorým som o pôrodnosti diskutoval a predstavil mi veľmi zaujímavé riešenia, tak som mu chcel dať možnosť ich tu predstaviť. Dobrý deň, takže ja som Slovák History a dnes teda navrhnem síce také všeobecnejšie riešenie, ale dúfam, že to nebude vadiť. Okrem toho sa chcem ospravedlniť za môj hlas, som aktuálne chorý, takže neviem, ako to bude znieť.
Takže Slovensko má aktuálne TFR asi okolo 1,4 dieťaťa na ženu. Čo je dôležité, je, že sa do rokov, kedy sa ľudia stávajú rodičmi, dostávajú nové, slabšie ročníky. Teda tie po roku 1989, kedy bolo TFR výrazne nižšie než predtým. Čo sa odzrkadluje na pôrodoch, ako už tuto Grojper povedal, čiže niečo nad 40 000. Tento problém úbytku ľudí sa krátkodobo dá vyriešiť asi iba migráciou. Preto to tak robia západné štáty. Je to rýchlejšie, lacnejšie, ale krátkodobé riešenie. Dlhodobé riešenie je zvýšiť pôrodnosť, alebo teda TFR, aspoň na 2,0+, čiže na záchovnú hodnotu. Na to, aby sme toto dosiahli, potrebujeme po prvé lacné bývanie, po druhé podporu rodín a matiek, po tretie istú akumulatívnu finančnú motiváciu, po štvrté k rodinám priateľské prostredie a po piaté tiež kultúrnu, veľmi dôležitú ale zložku. Slovensko má problém hlavne s horšou ekonomikou a tiež cenami nehnuteľností, takže riešením, ako bolo už veľakrát navrhované rôznymi politickými subjektami, by bola štátna výstavba bytov. Tam by nám pomohla daň z ročnej trhovej ceny bytu, teda niečo ako majú mestá Vancouver a Paríž. Tá by mohla byť asi 2 až 4%. Zvyšovala by sa postupne po nejakom čase a v podstate by sme ju stopli vtedy, kedy by sme dosiahli náš cieľ, čiže v podstate uvoľniť byty, ktoré nie sú na trhu, ale sú prázdne. Ďalej by sme mali navýšiť prídavky na dieťa, ale škálovať to, teda aby to bolo akumulatívne. Viac detí rovná sa viac peňazí na dieťa, väčšia podpora. Treba podporiť návrat matiek do práce, aby to nebolo stresujúce a náročné. Vystavať škôlky a školy, aby sme mali kapacity na tieto deti a na ich výučbu, vzdelávanie a urobiť dôchodcov trochu viac svojimi dôchodkami závislých na ich vnúčatách a deťoch. Čiže mám viac úspešných detí, mám aj vyšší dôchodok. Motivácia. Vytvoriť prostredie, kde napríklad 3 deti nebudú až tak stresujúce a časovo náročné ako dnes, napríklad 4-denným pracovným týždňom. Čiže rôzne daňové úľavy za viac detí, povedzme napríklad navrhovaných tuším hlasom, 0% pri 4 a viacerých deťoch. Čo sa týka kultúrnej stránky, tam mám takú ideu, v podstate možno až utopickú. V podstate 15-minútové mesto, veľké byty, dostupné, komunitné centra, parky, školy, škôlky, všetko blízko a dostupné. Práca, nie až tak ďaleko. A kvalitná verejná doprava, služby, taktiež blízko. O čo ide je to, že by v týchto dostupných bytoch boli v podstate favorizované rodiny s 3 a viacerými deťmi a tiež mladé rodiny s 1 až 2 deťmi. Taktiež by mohli mať tieto byty na splátky, čiže by to bolo lacnejšie a taktiež čím viac by mali deti, tým lacnejšie by to pre nich bolo a napríklad pokiaľ by rodina s 1 dieťaťom sa rozhodla pre 2. a 3., tak sa im v podstate nejaké tie splátky vrátia v tom, že štát po nich nebude chcieť toľko. A tieto mestá by sa stavali v okolí alebo v rámci veľkých regionálnych centier Žilina, Bratislava, Košice a podobne. To je asi všetko. Ďakujem pekne za tvoj príspevok. Sú to riešenia a možnosti, s ktorými aj ja vo veľkej miere súhlasím. Možno, že by som niektoré veci zrobil trochu inak, ale je to dobrý plán a naši politici by sa mali viacej tejto téme venovať. Lebo pri tomto probléme súhlasím aj ja ako podporovateľ republiky a on ako podporovateľ PSK a SAS. Obaja vieme, že migrácia nie je dlhodobé riešenie a že by to malo zlý vplyv na našu demografiku a kultúru. Otázka je, že či proti klesajúcej pôrodnosti máme aktívne bojovať s tými opatreniami, alebo či to máme viacej menej tak nechať, aké to je. Lebo problémy sú zatiaľ vysoké ceny, ale keď obyvateľstvo klesne, tak bude menej dopytu, čo znamená, že sa ceny znížia, ale platy by sa zvýšili, lebo ponuka pre prácu bude nižšie. Tak by sa to za pár 10 ročí mohlo samo vyriešiť a mali by sme potom taký 100-ročný cyklus, kde obyvateľstvo a pôrodnosť pôjde hore a dole podľa tých ekonomických faktorov. Čo by ale tento problém mohlo ešte rýchlejšie vyriešiť, je vidieť tie následky nízkej pôrodnosti.
Lebo keď moja generácia uvidí, že terajší seniori, naši starí rodičia, nemajú dôchodku, lebo mali málo detí, tak si uvedomíme, že by to bolo výhodné, keby sme mali deti, ktoré sa o nás budú starať, až budeme starí. Na záver chcem povedať, že toto celé môže fungovať, ale nesmieme mať migráciu, lebo ak príde viacej migrantov, tak to obyvateľstvo neklesne a tým pádom tie ekonomické podmienky ostanú isté. To znamená, že to stále nebude výhodné mať deti kvôli ekonomike, ale aj lebo to nie je potreba. Však si môžeme navoziť migrantov a oni pre nás budú zarábať. Tak na čo potrebujeme deti? Musíme si byť vedomí, že sa deti vždy starali o svojich rodičov. V minulosti to bolo priamo, ale v dnešnej dobe je to nepriamo cez dôchodky. A možno, že v tomto je náš problém. Keď si v 19. storočí nemal deti, tak si vedel, že vo starom veku nikoho nebudeš mať. Ale teraz dostaneš dôchodku, jedno či si mal 0 alebo 10 detí. Treba sa nad týmto problémom poriadne zamyslieť a vytvoriť riešenie, aby sme zachránili slovenský ľud. Ja som Slovák Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.